Dobré ráno! Ahoj, Kuka! Čau! Pozdrav sa! Tak, momentálne dúfam, že vám nebúka nikonde tam ten klima, čo poviem za jazyk. Akurát chádzam do Trnavy, teda som na diaľnici, som skoro pri Trnave. Idem na fotený tričiek, nie mojich, ale niekoho. A vidím zás policajtov, inak toto som asi už spomínala vo včerajšom vlogu, že odtedy ako som dala to video s nápisom, že skoro keď nás skoro chytili policajti, tak odtedy skoro. Nechcem, aby to už bolo, že už. No. A čo vám poviem? Dneska sa mega teším na bohužiaľ iba Niku, lebo akože teším sa aj na ňu, že akože našťastie teším sa na ňu, ale bohužiaľ, že nemôžu ísť všetky tri a ani Alex nemôže ísť, lebo je chorá. A čakala som, že budeme akože väčšia skupinka, ale vidím to tak, že budem s každou mať osobné stretnutie, takže nič special, takže teším sa na nich. Či dneska, či hocikedy v budúcnosti, ale teším sa. No, ja už som došla do Trnavy, takže idem sa to tu, aby policajti, chápete? Policajti by mi mali dať sponzoring. No, tak akurát som odišla aj z fotenia, ešte som babi išla odviesť, lebo po ceste v podstate boli, že som ich vyhodila. Boli to úžasné baby, úplne zlaté. Sme sa nasmiali. A musím povedať, a musím poďakovať Slážovi, že ďakujem za takúto možnosť, ak toto budeš kúkať, tak ďakujem za takúto možnosť, že som mohla fotiť trička tvoje, teda byť figurínou. A môžem sa asi kľudne poďakovať aj za babi. A bola to skvelá skúsenosť. Takže úplne sa teším. Nechcela som natáčať pred ním, alebo proste pred všetkými, lebo sa mi to zdalo moc také, že proste sa mi to zdalo neslušné natáčať pred nimi, lebo išla som tam za účelom pre niekoho niečo fotiť, akože byť figurínou. A jedine som tam natočila timelapse a aj to je úplne taký, že tešíme sa. No, ale teraz akurát idem do Bratislavy. Niečo má teraz Teraz idem akurát do Bratislavy. Idem za Nikou, dobre? Inak, ja v tomto sa nechápem v poslednej dobe, že ja si viem zapamätať mena. Teraz mi došla SMS-ka. Dobre, no, teraz, idem viac jak 110, dobre, počkajte, musím spomaliť. Dám si tempomatik, policajti ma nechytia. Inak začnite počítať, koľko v jednom vlogu, alebo v všetkých vlogoch poviem policajti. Lebo toto je úplne zlé. A teraz rozprávam jedno cez druhé a neviem, pri čom som teraz práve skončila. Skončila som asi pri tom, že teraz idem do Bratislavy a neviem, ako si pamätám mena. Áno, toto. A počkajte. Dobre, to má iba navigáciu. Dobre.
OK, no, tak teraz idem za Nikou a že neviem, jak si zapamätávam mena, lebo vám sa stáva, že vy sa zoznavíte, že čauko, ja som Izzy napríklad a ten druhý, že čauko, ja som Linda, ne? A potom tam sa zakecate a potom, že jak sa voláš? Že úplne som zabudol, alebo zabudla. Mne sa to stáva, občas, keď s tým človekom si tak že nechápem ho a potom, že chápem a potom, že jaj a potom, že jak sa voláš. Takže mne sa to dosť často stáva. No a teraz idem za Nikou, ona mi neodpisuje, nemám jej číslo, ona má moje číslo a teraz no, bude sranda. Viem, že je v Valparku a neodpísala mi to ona a idem za ňou a asi si nabijem túto kameru, túto kameru more. Toto vyprávam. No, tak si idem nabiť. Tá asi timelapse cesty nebude, lebo asi všetci z vás išli z Trnavy do Bratislavy, alebo aspoň tou cestou, že Trnava, Bratislava D1, takže vidíme sa asi pri Nike, alebo vidíme sa niekde tak. Dobre, ideme. A mohla by som zelené jablko, liči a mango. A ty? Nemusíte ďakujem. Áno. Ja si dám kokos a... Nie, a jablko. Kým som... No, mobil mi pipne, že si došla. No, že. To je Nika. Došla za mnou až z Kremnice. To je tá holka, ktorá to vyhrala. Jedna z tých troch. A jak sa ti zatiaľ páči tento deň? Výborne. Pozdrav sestru. Počkaj, jak sa volá? Vika. No. Pozdravujem ťa, Vikinka. A ak jej nebudeš veriť, že so mnou bola, tak toto je dôkaz, že so mnou bola tvoja sestra. No. A ideme do Eurovej. A neviem, čo tam. Jak babul? Babulci. Ja to nemusím, takže si to čítam. A neviem, uvidím. Chcelo sa mi kašľať, kýchnuť a neviem čo ešte. A ešte aj vybať, super. No, som doma. Super, Patra, že mi píšeš až teraz asi po neviem koľkatých hodinách. A nenadávaj mi, dobre? No. Dnešok bol tak únavný. Tak ma boli hlavne odtadiaľto až sem a hlava. Ale to asi z toho, že som mala iba Red Bull na fotení a potom už žiadne pitie. Fakt, že žiadne. Čo sa taká... Skôr som viac jedla ako pila. No, takže to vôbec nie je dobré. Tak asi zostanem doma. Budem riešiť Vysoku. Aj keď to malo byť už vyriešené dávno, ale budem riešiť Vysoku. Takže tak. A potom možno neviem, čo ma stretne, možno ma uvidí, možno ma hento. Mala by som ísť za Norom, že čauko, že jak sa má, že takto. Ale neviem. Ak pôjdem, tak asi možno neskoro a neviem. Keď neviem už. No bože, prečo to... No. Stále chcem niečo povedať, čo chcem povedať. Že dnešok musím proste povedať, že bol úplne super. Úplne to bol taký YouTubeový deň. Tým myslím, že som bola jedným z mojich najobľúbenejších youtuberov. Teda takým spôsobom, že vie ma rozosmiať. Vie ma rozosmiať, neviem. Že proste neviem. Potom druhé bolo, že tá baba, ktorá vyhrala súťaž, jedna z tých troch, tak som sa s ňou tiež videla. No. A proste sa mi dnešok strašne páčil.
strašne za ňo ďakujem. A ak ste mali pekný deň, tak sa ma to teší. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like. Keď si tu nový, nezabudni ani odber. A nezabudnite sa usmievať. Čaute, vidíme sa zajtra.